Vizuálny slovník tvorí podstatnú časť programu Vizuálne čítanie. Keď klikneme na túto ikonu, zobrazí sa nám celková mapa všetkých lekcií, pričom v šedej vetve je generalizácia, zmiešané predmety a tematické predmety. Generalizácia znamená, že v tejto lekcii máme troch motýlov rôznych, tri rôzne mačky a tri rôzne húsenice. To isté platí pre všetky ostatné lekcie. V zmiešaných predmetoch nájdeme predmety bez kategorizácie, predmety, ktoré môžu nájsť deti v bežnom živote okolo seba. A v tematických predmetoch nájdeme geometrické tvary, farby, veci z kuchyne, oblečenie, zvieratá a hudobné nástroje. V zelenej vetve, ktorá má sama názov vizuálny slovník, nájdeme potom v 5 kategóriách domov, človek, zvieratá, príroda, vzdelávanie, potraviny. A potom máme podkategórie, ako sú čísla a slovesá. Toto celé tvorí vizuálny slovník a obsahuje okolo 900 slov, ktoré môžu byť vyslovované normálne, plynule, tak ako počujete, alebo môžu byť vyslovované po slabikách. To znamená, že namiesto slova autobus budete počuť slovo autobus.